Doma sa na všeobecnú známu, že dnes tu v Liptovskej tepličke sa začínajú slavnosti, ktoré 17 rokov už majú a pod kráľovou holou sa volajú. Preto treba prísť, zaveseliť sa, starosti hodiť za hlavu, oživiť si pesničkami a tancom mysel i dušu. Vítajte všetci, z ďaleka i z blízka, mladí i starí, muži i ženy, mladenci i dievky. Vítajte a veselo sa bavte. Mám tu čest predstaviť vám nášho nového starostu Slavomíra Kopáča. A odozad mu slovo. Nech sa páči. Vážení hostia, milí tepličania, priaznivci folklóru a tradičnej kultúry. V Liptovskej tepličke sa stretávame už po 17. krát na folklórnych slávnostiach pod Kráľovou holou. Hlavnou myšlienkou je stretávanie sa ľudí troch regiónov: Liptova, Horehronia, Spiša. A tak i dnes sa vám predstavia folklórne súbory a folklórne skupiny z týchto regiónov. Program dnešných folklórnych slávností sme rozšírili o prezentáciu susedných obcí a partnerov, s ktorými Liptovská teplička spolupracuje pri rozvoji nášho regiónu. Počas prievodných akcií sa vám predstavia obce združené v mikroregióne Pramene Hornádu a Čierneho Váhu, v oblastnej organizácii cestovného ruchu Vysoké Tatry Podhorie, miestnej akčnej skupiny Pro Tatry, vám predstavia svoj typický kroj, tradície, ale aj súčasný rozvoj obce. Chceli sme týmto podporiť, zviditeľniť, ale predovšetkým vzbudiť väčší záujem nás všetkých na zachovávaní regionálnych tradícií. Aby sme si uvedomili a vždy spomenuli na to, kde máme korene, že vždy sa máme kde vrátiť, že niekde tam, na tom našom malom Slovensku, sa nachádza kúsok zeme, kúsok nás, kde sa môžeme vždy vrátiť, tešiť sa s rodinou, priateľmi. Skôr ako začne program dnešných slávností, mám ešte jednu takú smutnú spomienku. Dnes tu medzi nami v hľadisku ani za mnou nestojí jedna z tých, ktorá sa aktívne snažila o zachovanie našich kultúrnych hodnôt. Bola ňou pani Mária Janíková. Nepomáhala nám zorganizovať alebo pomôcť pri organizácii týchto folklórnych slávností. Už nás nemohla potešiť svojim úsmevom a pokojom, ktorý je bol vlastný. Verím, že naďalej vo svojich srdciach nás, priateľov rodiny, bude ešte dlho dôžiť. A preto vás poprosím, povstaňte a symbolickou minútou ticha si uctíme jej pamiatku.
Dáva sa na všeobecnú známosť, že jutro idú ovce na pašu. Gazda do dnešného konca nech prišipuje ovce do odmakejka zahrady. Gazda do dnešného konca nech prišipuje ovce do dvora Miša Kovoša. Ovce nehrajú ostrugané ratičky a nech to poznačujú. Ale gazda nech prinese priúče. Nech sa svoní do hámu, no a ja mne to zvykem. Stolice mistrone,
Čekajme ich značili. Preča ste mali, keď ste chodce púšťali sklíva. Dali ime na také rúbe štrajchovke, že by futbol v Čuporsku byli. Tak potom poradí. Aj zvapneme hneď posypali, že by nedostali kresče. Oh!
Thank you.
Thank you.
Tá to je. Ale máme malé vrátnico. Thank you.
vám povedieť, jak to teraz istom viarom, každý švinty, nikto nekradne, každý dobrý. Přišel som šok i godal som šok, pozic mi šikiry, bojuju s nimom. I som šok dosto dole, vymir se svojom, tam beďu. Назай, поведи с тебя там стриптизе. Назай, тебе стриптизе. Как там у нас там стриптизе? Пошел джадек, так я хапты. Докарсли. А младший цочиш, сам стриптиз. Сам элим таке порно, а мы не знаем, что то. Ну и слово джадек еще набрал, лечит до дому. Babko, zemluť se. Babka patří, si se dědek přivešl, co mluví. Slyš jsi s babkou, zemluť se. No babka viděla, víte, že my babi musíme sluhať. Hlapila se zemlucíč a na ostatku koto dědek. No to, co to do čím hodí, vidím na tým striptíže. Prichúr, stará, teplo mi je, okná pootváraj.
No aj sem za vami, keď som šla k motrinuje. A že vrať, či ho chcem doma sami ho nechať. Aj som ho nechala. A to čo sem za vami? Tak mu treba. Ženi, táto nič. Ale čo mne sa bola, nič. Ženi, ja mám takú pliadu dostala. Zo mňa vám išlo vrchom spodkom aj to, čo som nikdy nezedla. No ale táto, vieš, to si neľahnuť. To bolo všetko treba porobiť tak, ako ino chodí, lebo by hriechu bolo. A chlap sa ti na mňa ešte aj lepiu. Reku, dáš ti mne pokoj a korázo. Ty si smial. Tá Adama je, tak to by chcel takú chorú ženu obstiskovať? Nedal, nedal, ale dobre mu tak, lebo to chytil odo mňa. Tak mu treba. Ale to sa ti do posteli, pravda. Ale ja začala papuľom. Na tebe treba len to statokom riadiť. Treba ti stávoč. Pre Slávočku odlúčaj ho, odbyli peňare trúr za ňo. Pre Slávočku odlúčaj ho, odbyli peňare trúr za ňo. Toto všetko vene vína, ona by všetko nepovíla. Thank you.
zaśpiewamy nam kanta i dziadka na to, kumpanika i kamaradka. Ostatni już piwa dusza go na około dusza, wyseliła to nasze cymo. Dobre, to je to, že sa vytáčia, že sa vytáčia na autobus.